Dobrý večer, milované televízne diváci. Ja neviem ani, či je večer, ale vy tieto videa väčšinou pozeráte večer. Sme samozrejme stále na tom istom mieste, kde sme včera prestali. Dobrý večer. S naším King of Pop, a.k.a. novodobým pražským vexlákom. A ako vidíte, máme tu stále naše dve kolegyne, adeptov na holenie. Lexus, ktorý ste videli LC500 v predošlom videu včera. A potom pokračovanie, tento nádherný Abarth, ktorý je v podstate finálna verzia 595, nejaký sa volá SSI. Tento model bol urobený na oslavu 70 rokov existencie firmy Abarth. Mňa teraz zaujíma, či Filip vie niečo o firme Abarth. Počul si niekedy niečo o firme Abarth? 1949 jí založil Carlo Abarth. Byl to Rakušan, ktorý žil na severu Itálie a měl hodně blízko k Turínu ako automobilce Fiat. A založil to vlastne ako pôvodne závodní tým, ktorý potom spadl pod Fiat. 1972, uším, neviem. A stala se z toho v podstate, ako je motorsport BMW nebo AMG u Mercedesu, tak to byly taky původně, to byly vlastně samostatné divize, tak se z toho stala opravdu sportovní divize Fiatu. Taká domovská jednoducho. Renault Sport pod Renaultem a tak dále, tak je prostě a Fiat má samozřejmě svůj Abarth a třeba konkrétně Formule 4, který já znám, tak mají tento motor na 4 turbo, takže já znám tenhle motor ve věci, která váží polovinu a má křídla. Abarth, závodní divize Fiatu, úžasná věc, Carlo Abarth, byl to legenda, ten člověk. Rakušan, který donesl trochu preciznosti do Fiatu. No a hlavně závodního, jako byl větší Fiat. A hlavně ta značka Abarth za sebou nesie vysokú váhu a preto sú aj tieto auta tak špeciálne, že no. Ľudia, ktorí nevedia, sa môžu na to len pozrieť a myslieť si, ja nejaký malý Fiat. Ale jednoducho, toto auto nikde nemá žiadne logo Fiat. Všetky loga, predu, vzadu, na volante, všade. No tu Filip inak zavesil našu vôňu. Filip, prečo si zavesil vôňu na zadok auta? Ať voní ti za námi, tak. Narodil ve znamení štíra Carlo Abarth. Uh-huh. Proto všude ten štír, trošku ega tam. Tento model má 180 koní na rozdiel od 160 koní, ktoré bežne majú tieto Abarthy, čiže toto má aj vyšší výkon. Toto auto, tým, že je to takáto limitovaná edícia na oslavu tých 70 rokov Abarthu, tak je v úplne komplet plnej výbave technicky, mechanicky. Toto auto ceníková cena bola cez 35 000 eur, čo za takúto malú kocávku je solidný balík. V podstate platíte tu za všetko mechanické, hej, tie kolesa sú kované, úplne brutálne porno karbonové sedačky, hej, Škorpión tuto na boku ešte takto červený, vyšívka Sabel. Karbonový. Áno, karbonové proste Sabel sedačky, masakrálna škrupina jednoliata a takisto nápis Abarth 70, tu Abarth logo, tu karbon, karbonový interiér. Poďme sa pozrieť ešte dopredu, Brembo brzdy, to som už vravel, iné nárazníky, ktoré oproti normálnej 500-ke sú také dlhšie. Ja neviem, či ty si pamätáš, ale na to, aby auto mohlo pretekať WRC, to znamená World Rally Cup, dĺžka auta musí byť minimálne 4 metre, hej? 4000 mm je dĺžka vpredu, toto auto nemá 4000 mm, toto nepreteká WRC, ale čo som chcel povedať je, že ak si pamätáš, niekedy 15-20 rokov dozadu boli Peugeoty 206 a S16, čo boli verzie, mali presne nafúknuté nárazníky a to bolo iba kvôli tomu, lebo kvôli homologizácii, aby tie auta mohli pretekať vo WRC, museli mať 4000 mm. A tým, že tie 206 vtedy im chýbalo nejakých 5 cm, tak čo Peugeot urobil je, že natiahol predný aj zadný nárazník a úplne ich takto umelo proste nafúkli, predlžili, aby to auto mohlo byť homologizované ako 4-metrové auto. Takže to bol taká malá finta a v podstate čo chcem povedať, že toto auto síce je obyčajná 500-ka základ, ale tie nárazníky sú iné a sú také nafúknutejšie, vidíte, že to celé tak trčí viac dopredu. A ešte jedna vec, čo sme si s Filipom všimli, že tuto máte takúto krásnu karbonovú lištu. Ak vidíte tu tento, ja neviem, ako to nazvať, grill, tak si všimnite, že dnu v nej je nápis Abarth integrovaný. Úplne veľmi tak. Že uděláš last, ktorý ani nemusí byť drahý, ale proste ten nápad, ten Ital tam dá všude. No ale hlavne ho, vieš, keby chceli, aby ho bolo vidieť, tak to mohli mať natretené na nejakú striebornú, vieš, lebo ty by si tam potom ten nápis videl, ale oni to úplne nechali také celé čierne, že človek si to nevšimne ani na prvý pohľad, ani na druhý pohľad, ale fakt potrebujete stráviť s ním o tom nejaký čas, kým si vlastne uvedomíte, že aký mám nápis Abarth. To je také niečo podobné, jak Audi dáva na RS-kové modely ten nápis Quattro, ktorý samozrejme vyzerá dobre a Filipovi sa tento detail veľmi páči a mi sa páči tiež. A keď už sme tu vpredu, otvorím kapotu a pozrieme sa na ten motor, o ktorom nám Filip povie všetko, čo len o tomto motore môžeme vedieť. Takže ja ti predám kameru. Akože? Ty vlastnoručne! Teraz otvori tú kapotu! Ty vole. To je zajímavé. Mačka, otvorím kapotu! Ty vole. Áno. Gymnastické. Počkaj. No, tuto je. Tadadadadadada! Tadadadadadada! Nech, pozrite si, aké srandovné je toto tu.
zakladanie kapoty, či takýto malinký onen Pius. A teraz hneď nálepka, ktorá hovorí Mopar, či je úplne halus. Proste nečakali by ste, že na malom Abartíku budete mať nejaké logo Mopar. To je ako Chrysler. Áno, to je ako Chrysler, tiež taká športová divízia. A teraz, ty poznáš tieto motory, samozrejme krásne Vico, červené. Jasne. Pozri sa na to a povedz mi, čo je, nebudem hovoriť, že divné, ale je také niečo, čo by si si mal všimnúť. Ty ako Reťa fakt plachta. Kameru prevezme my a necháme Filipa rozmyslať a špekulovať. Je to rovno pred tvojimi očami. Ale tohle je plastové. To sem teda nečekal. Ty vole. Má to veľmi kovové. Ty vole, to je pravda. To je veľmi kovové. A hlavne ono, pozri si, jak to tu je založené, že to, no, je, jasne, že to má normálne to, úplne tie klapky vzadu len. Je to Fiat, no, je to furt, je to ako tak nejak Fiat, no. No, no. No. Horký vzduch. No. To je špatný, no. No. Horký vzduch. No čaká, to je presne to, že som ti vravel, aby si mal všimnúť. Povedz mi, jak oni tu navrhli toto sanie, ne, že tebe sanie, ne, saje tady, tu... Tady skoro neudržím ruce. No veď tu je turbo. Turbo. U toho turba je hrozný vedro a tady to saje proste teplej vzduch. No. To je ale fakt škoda. No. Tyhle, to je ale fakt blbosť. No je to blbosť, čaká, to som ti presne vravel, no, že či si to všimneš. Počkej. Ne, počkej. Jo, pardon. Ne, toto je izolácia na turbo. Toto no, tu. Jasne, no, ale toho nechám. To je originál, tak to tam nič nechýba, nič tam akože, tak toto je, čo... Tak ja bych vyndal to svetlo asi mezi chladič. Tak efektívne chladí ten vzduch, že to možná akoby usoudili, že to nevadí. Podľa mňa to vadí, pretože kecal som s nimi v Impexe, kde tieto auta predávajú a vraveli mi, že sú kity, ktoré sú urobené tak, že neviem teraz presne, jak je to tu zmenené, ale jednoducho nejak je to sanie vedené sem a potom odtiaľ toto ide a saje to vzduch, stade to. No, to je trošku rozumné. Že saje to proste chladný vzduch priamo túto z podčelného okna, pretože ako vieš, kde je potom vlastne ja bych tomu, tohle auto, lebo kde je filter, lebo je filter vzduchový potom pod týmto, lebo niekde tu musí byť vzduchový filter. Lebo je vzduchový filter. Tady. Podľa mňa aj možno pod tým je vzduchový filter. Tam je, a tam bude medzi chladič akoby na vzduch, jo, tak ako snad si ten vzduch ešte chladí přes to, takže. No ale ako som vravel, ako si teda ty vravel, že ty tieto motory poznáš veľmi dobre, tak neříkám, čo je dobre na týchto motoroch? Neříkám veľmi dobre, ale mají třeba ve Formule 4 ty motory mají životnosť určite za 7000 km ve Formule. To znamená, že normální smrtelník v tom autě to neutáhá. Ta Formule váží kolem 500 kg, tohle auto má přes tunu 1.1 a kvůli bezpečnosti a kvůli tomu, to auto je malinký, ale pořád, když se začne někde kutálet, tak musí nějak jako něco držet. Kutálet. Zase chvíli furt len o tom kutálení. Tak si na to podívej, to vypadá ako, že sa to bude kutálet. To to ale nebude sa to kutálet, to vám ja viem povedať hneď, lebo to auto drží na ceste. Podľa mňa to bude bohužiaľ težší, než si myslíme, ale třeba sa pletu. Tohle určite to nemá 600-700 kg a nemá to motor vzadu, ako má mít Fiat Formule, s tým motorem proste jezdí brutálne, pretože to je ešte více ako dvojnásobná poměr výkon hmotnosti. Napíšte v komente, koľko toto auto váží. Zajímá nás to. Chceme to, sa to hádame. Protože my chceme, aby to mělo 500 kg, chceme, aby ten motor byl vzadu. Tak skontrolujeme olej. Keď už sme pri tom. Uj. Ale je čistý, aspoň to je dobré. No. Ale maže. Dobrý je. Takže malinký motor, 1,4 objem, turbo, 180 koní. Auto pocitovo jazdí ako také normálne auto, čo má okolo 240 koní, by som povedal, tým, že je úplne ľahunké a má len 5 stupňov. Keď som do toho auta ešte len sadol, mal som pocit, že to auto by mohlo mať 6 stupňov. Samozrejme 6 stupňov znamená väčšia prevodovka, o 1 stupeň ťažšia. To auto, tak jak tu sa na ňo pozeráme, tak ja som na ňom šiel maximálne 238. 238 je to, čo mi ukázal rýchlomer, čo si myslím, že nie je vôbec málo na takéto malinké autíčko. To zaujímavou vecou je, že vy môžete ísť 180, 200, 210 na diaľnici, zatáčka je pred vami a vy nemusíte absolútne ubrať nohu z plynu. Môžete mať zarazenú nohu na podlahe a len zatočiť a to auto drží, jak keby nebol žiaden zajtrajšok. To je nenormálne. My sme s Filipom pred pár dňami, on bol spoliac, ja som šiel, dosť silno pršalo a dá sa povedať, že bola úplne že až vrstva vody na ceste. A my sme šli normálne, len sme sa presúvali tu vpraj z miesta na miesto a Filip bol prekvapený, jak to držalo za tých podmienok, za akých to bolo. A to je práve tým, že to auto je jednoducho malinké, ľahké. A to, za čo platíte v tomto aute, je všetko iba mechanické. Brzdy, podvozkové komponenty, motor, prevodovka. Ja napríklad si neviem predstaviť, jak človek unaví túto spojku v tom aute, lebo pracuje s tak malými odpormi, dá sa jasne povedať, že proste vydrží. Je to škoda, že aby mal človek dneska auto kolem tuny, tak si musí kúpiť tak strašne malinký auto. No to je akože, to je zaujímavý postreh. Je to jediná cesta vlastne k tunovýmu autu dneska. No, tak to... Skoro jediná. Počne počúvať nejaký Yaris nebo
malinký auto. No tak ale Yaris je tiež malinký auto. Ako. No jasne, jasne. Povedzme si na rovinu. Takže aby sme si zhrnuli nejak to, ako to auto vyzerá zvonku. Má niekoľko detailov, ktoré vyzerajú naozaj skvelo. Ako vravím, to sanie nie je vyriešené úplne ideálne. Ja neviem celkom, že prečo to je takto a nedali to sanie niekam inám. Tak on je tam medzichladič, takže ono to asi fakt je spočítané, že to nevadí. Ale samozrejme správne to není. Sporterská škola správna to není. Dzik! Koľko váhy myslíš, že ušetria tieto karbonové späťaky a o koľko zvyšia jazdnú dynamiku? 0,6 tisíc promier. Asi tak, jak prázdne vajca. Tak, a to bys pospíchal víc zase. Vŕtané kotúče vpredu, vzadu, Bremba, speedline kolesa, 17-ky gumy Michelin. Škorpióny na pedálech. Škorpióny na pedáloch. Skládání nohy, taký škorpión. A aký máš pocit v sedačke? No, tak na mne je moc úzka, ale jedna, spodek sedí skvěle teraz. Jedna z vecí, čo každý povie ako úplne prvú vec, keď sadne do toho auta, je, že tá sedačka je vysoko príliš. Tak ono to auto celé je tak vysoký, to asi zámer. Táto radička. Ja sa dotýkam tady samozrejme stropu. Táto radička je celkom v pohode, lebo je podobne ako v reálnej auta, čiže máš dosť blízko. Je to trochu Fiat Multipla. Ja zavriem túto bránu. Ak chceš sedačku si nastaviť, tak si ju nastav teraz, lebo keď zavrieme dvere, tak sa nebude nastaviť. Vidíte, ako sa 110 kg hranatý človek usádza v abartíku dole? Dole? Áno. Ten sa dal viacku vajcam. Ježiš, ja jak vidím, jak on chytil ten volant, ja už nechcem ani sadať do toho auta. Ach jaj. Bude sa kutálet? Ja dúfam, že nie. Pár veci. Ako vidí, červené pásy, úplne takéto anatomické sedačky. CBD olej, koza, popku, sponzor tohto pořadu, navždy a na veky. To by mal záujem, skontrolujte link v popise. Bola taká malá reklamná vložka. Mikiny, koza, popku, takisto. Ináč mi sa naozaj páči tvoj štýl a tu teraz vyzeráš jak originál Talian. K tomu, čo máš oblečené, tento znak pasuje úplne dokonale. Takže si daj brýle. Zapneme si trošku fukarínu. Ručná, tlačítko šport. Keď tlačíš šport, tak sa ti zmení grafika displeja. Máš tam G-meter. Čo si myslíš o informatívnosti toho displeja? Tak otáčky, rýchlosť je skvělý, takhle to má vypadat. Samozrejme by sa ešte líbil tlak oleje, ale tam teplota, tak snad ten motor to vydrží. No. Toto auto, čo som ešte nepovedal, má aj samosvor. Takže týmto sa zapne ten predný samosvor, takto jak to svieti a vlastne vypne sa aj niečo sa vypne, ale nie je to úplne vypnuté, pretože viem, že keby treba sme chceli trošku slajdnúť to auto, tak niečo zablíka na prístrojovke, ale trakcia je vypnutá, lebo viem, že ak je toto zapnuté, tak jednoducho neblokuje ti to preklznutie koles. Dajme tomu možno minútku, kým sa zohreje motor, lebo sme stále dlho. No, je poměrně dost velký ten volant, ale to je zase odkaz na to, že to je vlastně klasika, to je retro to auto, takže to je v pohodě. A z té středové polohy ten volant jde poměrně pomalu, už to má poměrně dost, jako sice ostrý převod, ale čekal bych ho možná ještě trošku ostřejší. No, je taký, že aj na diaľnici v vyšších rýchlostiach, že nie je taký, že no, drncavý, vieš. To, jak sú pedály rozložené, sa mi páči docela. Trošku je problém kvôli tomu, ako má ten motor turbodieru, niekedy tam tie medziplyny dať presne, vieš. Musím povedať ešte pomalu, že to je asi studený, takže. Ale zatáča to. Krátké dráhy, ale já bych je nedával do těch 7 bloků, já bych je nechal úplně na tvrdou. Fakt? Tohle auto by si to zasloužilo. Vypadá hardkorově, tak bych ho nechal hardkorově. Kousavý ten. Ano, ano. Keď si zapneš ten samozvor, akože cítíš ho hneď. Úplně hneď to cítíš, že zatočíš a... Táhá to. Ano, a ťahá to. Hodně to táhá. Peťku si tam dal. Dal som tam peťku. Dal tam peťku. Necháme komfort. A je to fakt. Je tam tá turbodiera, že vždy, jo. Keď preradíš... Áno, a toto sa ináč... Hej, to sa rozblíka vždy, keď zabrčíš prúče, sa to rozblíka. Fakt zbytečne, to nebylo nejak moc. A je tu ešte jedna vec, to ti musím povedať. A je tu také nejaké divné pípanie, ktoré sa stáva úplne, že hocikedy. To auto zrazu začne také fakt také hlasné, že tut, tut, tut. A nikto nevie priznať to, čo to je.
sa to stáva, že úplne random, hoci kedy, v akejkoľvek rýchlosti, niekedy v strede diaľnice, niekedy v premávke, niekedy hneď po naštartovaní, proste to auto z ničoho nič pípne, stíši to normálne hudbu. Je to taký signál, že hneď, vieš, že to je varovanie nejaké, ale ja som nebol schopný zistiť, čo to je. Zatiaľ sme to ale nepočuli. Řidičské auto. Je. To kormidlo, ty vole. Tak ako tá poloha za volantom je taká... Teb, že to auto? Je to hrozný kormidlo. Ta převodovka fakt jsou hrozně blízko dráhy u sebe na to, jak moc je v těch 7 blokách. Podívej, jak je to měkký. Hej. Máš hrozně moc. Kolega, čau, čau. Ví? Jsou hrozně blízko u sebe. Jsou má, ale to prostě to, na to si zvykneš časom, víš. Když by byli bez, když by byli natvrdo a měli přesný dráhy, a ne tady to, to je. Víš, jak to turbodíra je tam na to, aby lidi mali naděj. Že se to nestane. Ale to auto je mnohem kultivovanější, bych řekl, než, ta, než ten původní Abarth. Já jsem před pár lety s tím jel, s tou robotickou převodovkou, myslím, že to bylo. Co se nepletl. Tak to muselo být zlé. A štěstí to auto malý, ale stejně. Brzdy sú tiež dosť dobré na to auto, že? Tá bremba, takú malú kocápku. Fakt je to kormidlo, ten volant. Dal bych menší volant, přesnější řazení. To opravdu je to trošku takový neposedný cikáňa. Tak aj tá pozícia za volantom je taká, taká divoká trochu, vieš, ten volant je no, takto. No. Sedíš spíš vysoko. Spíš že výkonnostne to auto je jako brutální. Podvozek je perfektní, ale to ovládání, ten volant, to řazení, to mi připadá trošku. Jako víš, že já nerad upravuju auta, ale tady bych si to řazení bych upravil, bych kulisu řazení a fakt bych přemýšlel o asi menším volantu. Nebo ale ten úhol by se aj tak nezmenil, víš, toho volantu. Právě, no, to je no. Prostě ten sedačky, víš, co se ale dá robiť? Že se sedačky dá nižší, existují také vodítka. Jo. Ktoré ti to zníži o nejaké 2-3 cm a tým vlastne možno aj sa dá ten volant dať trošku priamejšie. Bohužel. Není kde to ohratiť. Není kde udiať zlo. Ale auto reaguje dobre, ne, na takéto povely. Je bezpečný. Na to, jaká je to kulička zvenku, že máš fakt pocit, že se začne kutálet, jako máš, když jedeš kudlu ve Smartu nebo v něčem takovém. Aha. Tak tohle auto jenom vypadá malinký, ono opravdu to, tu tunu má, což není úplně málo. A myslím si, že Ari Vatanen. Ari? No. Ari Vatanen. Já jsem tak na Evi jazdil tam na Malholandě. To je to, že já mám pocit, že stabilizace trošku kýkla do toho nějak. No je to průda, no, ale dobrý. Hm? Kaputána. Ako, ja som v pohode, ako mne tepe. V čem? No tak v trenírkách.
krásný milovaný Abartík. Je to šoférské auto? Určitě to je šoférské auto, ale tak trochu italsky. Jasné. To připomíná starý Ferrari, skvělý auto, ale blbej poses, pár nedodělaných věcí. Ano, ano. Není ano. To dokonalý. Vy to jsem přesně vravil. Fajn, je to velmi zábavný, ale je tam pár věcí, které jsou fakt nedodělané. Že člověk by se na to nemal dívat jak na Fiat malý 500, ale jak na také malé predokolkové Ferrari. Já jsem pochopil, že mnoho lidí, co mají Ferrari, tak si to kupují do garáže jako imidžovku na nákupy a tak dále, nebo jako pro zábavu, ono to zábavný to určitě je. Ale nová Ferrari jsou dotažená dost jako k dokonalosti a tady si myslím, že to auto má k dokonalosti blízko. Je to pár detailů, který opravdu jako by si člověk pomalu udělal v dílně sám. Já bych je na tom dodělal už teda aspoň na té speciální verzi. Myslím si, že by si to auto zasloužilo. Že jako kudla se s tím dá jezdit skvělá, ale mohlo by to být přívětivější, co týče posazu a ovládání. Sedačky jsou určitě vysoko, jak vravím, existují tyto změněné tyto vodítka, kde se to dá nižšie, tím se možno do určité míry poriešší i ten volant, ale auto v pohodě, no. Pocit je v něm skvělé. Teraz otázka, které z těchto aut má potenciál na to být zábavnější? Lebo tu jsou tyto pocity také bezprostřednější v té Fiatke, je to všechno také, si viac v tom ději, tam si trošku viac odizolovaný a cítíš tu hmotnost, ale zase to je zadokolka, s 500 koněmi, víš. Asi je to hrozně nefér srovnání, protože to auto má svoje. Každý to auto je takový jako mohikán ve své kategorii poslední. Každý to auto ve svý třídě je velmi exotický a velmi specifický. A to má něco, co už ostatní auta nemají, a tohle to samé. Je pravda, no? Nemají nic společného, ale tak trošku možná. Je to klasický verdikt toho, že člověk potřebuje obě auta mít v garáži. Myslím, že mnohem víc. A ten Lexus by mohl být jediné auto v garáži. No tak napíšte vy v komente, čo si myslíte o tejto LC500-ke a čo si myslíte o tom malom Abarte, ktoré sa vám páči viac, ktoré by ste brali. Samozrejme, to není reálne porovnanie, ktoré má nejaký logický základ, pretože tu je 35 tisíc eur za Fiat, 120, 130 tisíc podľa toho, v akej výbave máte takú LC500-ku. Tým cenám, tohle mi připadá, i když to je hodně peněz, tak je to určitě podstavený luxusní GT / sportovní auto, takže mě ta cena tady u toho auta připadá velmi adekvátní, poměrně nízká. Tohle je To je poměrně vysoká a hlavně, keď dáme to do perspektivy, že v dnešnej dobe M3 nová stojí 100 tisíc eur. No. A pravděpodobně, keď si ju naložíš kompletně, tak no. Bude stát 120 tisíc. M3, hej? To před 10, 12, 13 rokmi M3 boli 60 tisícové auta, 65 tisíc. Čo tým chcem povedať je, že trend cien aut ide hore a 100 tisíc je veľa peňazí, ale... To je to málo peněz za ruční práci, za takovou dokonalost. M8 naložená, nejaká naložená úplně M8, by sme si dali, aj keď povedzme si na rovinu, M8 má 630 koní, o 100 koní viac, alebo koľko od tohto, ale naložená stojí 180 tisíc eur. Tohle taky má jako několik stupňů výbavy, když tohle je ta nejvyšší, protože tam ještě něco bude přidat, ale samozřejmě ten BMW Mercedes fungují například takové výbavy. Ano. To je extrém. Tady kde tyto Lexusy jsou viac vybavené vpredu. A to isté tento Fiat, hej, tento Abarth v podstatě tak už jak je komplet. A musíte si uvedomiť, ano, 35 tisíc je dosť také malé auto, ale koľko len stojí takéto karbonové škrupiny? Koľko stojí tu takýto Akrapovič kompletný výfuk od vodov? Ako to nie sú lacné záležitosti. Premba brzdy, aj keď sú malé, ale stále sú to komponenty, ktoré stojí nejaké peniaze. Komu by si odporučil kúpiť toto auto? Úplne na rovinu by ho doporučil ako módní doplnek niekomu, kto už má třeba Ferrari nebo něco italského, milé Itálii. Má k tomu nejakú nostalgii a má rád ten styl. Ale reálne sportovní auto za ty peníze bych si kúpil úplne niečo iného. Kúpil si fakt něco, co opravdu je sportovní a není to tak imidžová módní záležitost. Je to luxusní doplněk pro někoho, kdo má ten styl. Aby jsme to povedali, tak no, jak to je, že toto je aj funkční doplněk. Že to nie je iba nějaká forma, že má karbonové škrupiny a nějaké nálepky a kadečo. Reálný sportovní auto za ty peníze není a neexistuje jiný auto v dnešní době, moderní nový auto, který by bylo s tak nízkou váhou, takhle agresivní a dokázalo jakoby děsit spolujezdce a bylo nový. To auto jako umí působit velmi zle. Toto auto, keď se dostaneš na 130, to auto prostě... Já jsem v tom jel, když jsi asi 180 na nábřežímu no. A myslel jsem, že to je jako to byla kremace. No. Eter. Je to auto, keď ješ 200, tak funguje to úplně zocelý kompletně, víš, do seba, že má tu charakteristiku skutečně auta športového. Na těchto malinkých trasách, co my jsme tady jezdili, tak se strašně ukazovala nevýhoda předokol. Hej. Takže nám tam zasahoval ten skvělý diferenciál, který je teda úplně úžasný na tom autě. To je prostě fakt, to jsou závodní komponenty ve Fiatu 500. No? Komponenty z Formule 4, která to dělá vlastně ty monokoky dělá Tatus, je Dallara Tatus, který dělají Formule. A do Formule 4 dělal Tatus monokok.
a Abarth tady tenhle ten motor prostě dávají do formule. Vydrží tam opravdu jako sezónu, klasickou formulovou tam vydrží. Takže to auto je i pro někoho, kdo chce jezdit fakt jako strašnou kudlu, tak si koupit jako nový auto. Jinak samozřejmě za ty peníze se dá koupit třeba stará M3, stará M6, něco starého, co má zadní náhon, ale je to úplně jiný charakter. Tohle je fakt jako, tohle někdo má rád prostě to malý kafíčko a má rád prostě nevychovaný cikáně pro tohle auto. Je to tak, drahé komponenty predikářské v malom balení, ale je to určitě auto, které vám způsobí kikirikajúce vajca a prinesie úsmev do treníriek. No a v tomto momente, na tomto mieste asi bude pre nás čas sa rozlúčiť s vami. Ako vidíte, máme tu tieto dve auta pokope. Sú to úplne kompletne odlišné auta, ale ja dúfam, že sme vám ich dokázali v týchto dvoch videách zhruba takým nejakým spôsobom približiť. Pozrite sa, či už si kúpite takéhoto Abartha alebo takéhoto Lexusa, tak určite to nebudete ľutovať. Na výber je na svete strašne veľa aut, veľa z nich nie sú až tak dobré a tieto dve auta určite patria k tým lepším, ktoré existujú teraz na trhu, ktoré si môžete kúpiť ako nové auta. Takže tá voľba je už iba na vás. Lexus alebo Abarth alebo obidve. Alebo nejaký starý Aston a zhodiť ho potom z útesu? Ne, to ne. Arménským štýlom? Takže BMW. To si dělá v BMW. Na tomto mieste by som sa ja ako kožený človek s vami rozlúčil. Filip, posledné slova k týmto dvom autám? Sú to iné auta než ostatní, proto pro nás vlastne sú dôležité, proto sme testovali. A sú posledné svojho druhu. Dalo by sa ešte povedať, že také analogové auta, pretože samozrejme toto auto má dosť veľa elektroniky v sebe, ale povedali sme si ten koncept, atmosféra, preinženírovanie, ručná výroba, tak sa auta v dnešnej dobe už nerobia. Lexus je výnimka a takisto tento Abarth. Malinké analogové auta, ktoré nie úplne dávajú zmysel, ale kúpite si ich len pre ten pocit, čo toto auto to je a takisto tamto. Ja, takže ak chcete len pre ten pocit auta, tak tieto dve určite do tej kategórie spadajú a v tomto momente, na tomto mieste je čas nás s vami rozlúčiť. Ak sa vám páčili tieto videá, tak skontrolujte linky v popise, skontrolujte naše Instagramy a my sa ako vždy uvidíme pri ďalšom videu. Tak zatím!